Štefan Nosal viedol Lučnicu takmer 70 rokov a vytvoril 100 kompozícií. Ide o svetový unikát. Keď v lani v júli zomrel vo veku 90 rokov, folklórny svet smútil. Jeho celoživotné dielo však zostalo navždy večné. Lučnica sa v stredu 25. septembra predstavila na domovskej scéne v Dome umenia v Piešťanoch s programom z jeho celoživotnej tvorby. A sú tam jeho také, nechcem povedať, že najlepšie, ale také diela, ktoré sa menili počas jeho tvorby, skracovali, zdlžovali. Máme aj iný program reprezentačný, ktorý tiež pozostáva z jeho programov, ale toto nebol iný program, takže nie je to vôbec nové. Už sme to hrávali v podobnej zostave možno pred 15 rokmi, ale pre týchto ľudí, ktorí to tancujú, je to úplne nové a myslím si, že aj pre publikum, lebo sme to 15 rokov nehrali. Súbor so svojimi solistami, orchester a ľudová hudba Lučnice pod vedením primáša Martina Sleziaka a spevácka skupina Lučnice sa pred viac ako 630 divákmi postarali o silný umelecký zážitok. Je vysoko nadčasové. On dokázal urobiť zo slovenskej národnej alebo tradičnej kultúry niečo, čo, dovolím si povedať, dokázal veľmi málo kto v tej našej kultúre. On to dokázal postaviť profesionálne, dokázal urobiť štilizáciu folklóru do takej miery, že je zrozumiteľná nielen u nás, ale aj v zahraničí. A napriek tomu ju nikdy neporušil. Zostala v tej tvári toho folklóru, aký ten folklór má mať. Takže to si veľmi vážim. Medzi 11 choreografiami nechýbali dynamické krútivé tance na začiatku tanečných zábav zo stredoslovenského regiónu Podpoľanie, hry dievčat pri trepaní ľanu, fígle mládencov pri starodávnom spôsobe mlátenia obilia, fujara či charakteristické dupavé tance z oblasti Horehronia. Pred očami divákov sa odohrala aj tradičná podpolianska svadba, začínajúc svitím svadobných pierok až po svadobné veselie. Určite je to pre mňa česť, som v Lučnici už 5. rok a tak je to nielen koníček, ale je to naozaj vášeň v živote mladého človeka a tešíme sa, že tu môžeme byť a teda užívame si to naplno. Podľa mňa všetky tie vystúpenia presne Lučnice, či už to je hociaký program, tak majú nejakú takú úroveň, že akože náročné teda určite sú, či už pre nás ako tanečníkov, interpretov, alebo pre muzikantov, alebo hocikoho spevačky. Tak ale myslím si, že keď tak trénovali sme dosť, tak dúfam, že to aj bolo vidieť. Lučničiari zatancovali aj dva historické skôsty, do ktorých profesor vložil celé svoje srdce a ktoré od seba delí 52 rokov. Zbojnícky tanec s pôvodnou choreografiou z roku 1950 bola prvá Nosáľová choreografia pre súbor, Práčky z Parchovian zase historicky posledná samostatná z roku 2003. To jeho dielo, akým spôsobom my sa snažíme interpretovať, tak to je ten jeho odkaz, to je štafeta, ktorú nám dal. A on vždy hovoril, že každá forma umenia alebo každá forma prejavu kultúry je dobrá, keď je dobrá. Takže my sa snažíme byť výborní. A taký bol aj ten dnešný večer. Výber z najúspešnejších tanečných choreografií z tvorby profesora Štefana Nosáľa bol tento rok zároveň pripomenutím si jeho nedožitých 91. narodenín.